Zdravím všetkých racionálne uvažujúcich ľudí na Slovensku, ktorým nie je ich finančná situácia úplne ukradnutá. O čom by som sa chcel s vami porozprávať v tomto videu? Volá a píše mi stále viac a viac klientov, ktorí odo mňa žiadajú radu, alebo dokonca, aby som pokračoval v predaji ich nehnuteľnosti. Takže vráťme sa pekne ako na začiatok, pekne po poriadku, o čo tu ide. Klient sa rozhodne, teda, že si bude svoju nehnuteľnosť predávať sám. A teraz, čo sa stane, ak nesprávne zvolí cenu svojej nehnuteľnosti, alebo ľudovo povedané, ak ho prestrelí. Poďme sa o tom trošku zoširšie akože pobaviť. Nadhodnoteľná nehnuteľnosť, ako vlastne zistím jej skutočnú cenu, aby nebola prestrelená, a lomeno, aké to má následky alebo dopady na predaj tej danej nehnuteľnosti. Ak ste sa už teda rozhodli, že svoju nehnuteľnosť budete predávať sami, čo sa asi odohráva vo vašej hlave? V prvom rade, počítam, že si sadnete na internet, vyhľadáte si nejaký inzertný portál nehnuteľnosti, do vyhľadávača si zadáte podobné parametre, ako má vaša nehnuteľnosť, no a v tom výslednom efekte máte povedzme 50 nehnuteľností vo vašom okolí s cenami. Na základe tejto informácie si stanovíte, alebo sa snažíte stanoviť cenu svojej nehnuteľnosti. Vo väčšine prípadov budúci predávajúci, teda majiteľ, si vyberie tú najvyššiu cenu a ešte ho mierne zdvihne. Potom svoju nehnuteľnosť dá do ponuky a čaká, čo sa bude diať. Ak prestrelíte alebo nadhodnotíte cenu vašej nehnuteľnosti, môže to mať viacero negatívnych, nežiaducich následkov. Poďme si to teda rozobrať ešte raz krok po kroku a pozrieť sa, ako reálne zistíte tú cenu a na čo si dávať pozor, aby ste minimalizovali riziká straty. Čo sa stane, ak nadhodnotíte cenu svojej nehnuteľnosti? Za prvé, dlho sa nepredáva. Klienti kupujúci sledujú trh a porovnávajú iné ponuky s parametrami vašej nehnuteľnosti. Ak je vaša cena výrazne vyššia ako u podobných nehnuteľností, potenciálni záujemcovia jednoducho preskočia. Nehnuteľnosť zostane v ponuke, čo vzbudzuje podozrenie, že s ňou nie je niečo v poriadku. Za druhé, strata záujmu. Čím dlhšie je nehnuteľnosť na trhu, tým menej je atraktívna. Ľudia začnú mať podozrenie, že je predražená, alebo teda, že má nejaké skryté chyby. Zodpovednosť chrániť si cenu vašej nehnuteľnosti. Po určitom čase, keď si uvedomíte, že vaša nehnuteľnosť sa nepredáva, musíte ísť s cenou postupne nadol. Čo však často vedie k tomu, že nakoniec ju predáte ešte za menej, ako keby ste od začiatku stanovili reálnu cenu. Ako teda zistiť skutočnú cenu vašej nehnuteľnosti? Stanovenie reálnej hodnoty nie je len o rýchlom pohľade na podobné inzeráty. Dám vám viacero tipov. Porovnanie podobných nehnuteľností. Neporovnávajte len ceny v inzerátoch, ale aj za koľko sa nehnuteľnosti podobné reálne predali. Inzerovaná cena často nezodpovedá skutočnej predajnej cene. Lokalita a určité špecifika. Berte do úvahy presnú polohu, stav nehnuteľnosti, rozlohu na metre štvorcové, vek samotnej nehnuteľnosti alebo obytného domu alebo bytu, vybavenie, dopyt v danej oblasti. Dve podobné nehnuteľnosti v rovnakej štvrti môžu mať rozdielnu cenu kvôli detailom, ako je orientácia na svetové strany, poschodie, vek rekonštrukcie alebo susedia. Za ďalšie, konzultácia s odborníkom. Skúsený maklér, myslím maklér praktik, nie teoretik, ale odborník alebo aj odborník na cenové odhady vám vie poskytnúť presne informácie na základe aktuálnych trhových analýz. Aj keď ste pevne rozhodnutí, že si svoju nehnuteľnosť predáte sami, môže vám konzultácia so skúseným realitným odborníkom ušetriť tisíce
alebo aj 10 000 eur. Za ďalšie trhové trendy. Sledujte, či ceny v okolí rastú, klesajú alebo stagnujú. Veľmi dôležitú úlohu zohráva vývoj úrokových sadzieb na hypotekárnych úveroch. Inflácia v danom roku. To všetko môže ovplyvniť, za akú cenu je ten budúci kupujúci ochotný kúpiť vašu nehnuteľnosť. Na čo by som vás chcel zvlášť upozorniť, na čo by ste si mali dávať extrémny pozor. Nerealistické očakávania. Ak si cenu stanovíte na základe najvyššej inzerovanej sumy a ešte ju aj mierne navýšite, ignorujete realitu trhu. Kupujúci nie sú ochotní platiť za vaše emócie k nehnuteľnosti, ale za jej skutočnú hodnotu. Za ďalšie, príliš dlhé čakanie. Ak nehnuteľnosť, ľudovo povedané, visí v ponuke, napríklad rádovo 3 až 6 mesiacov bez záujmu, stráca čaro v očiach kupujúcich. Rýchlejší predaj za rozumnú cenu je často výhodnejší ako čakanie na ideálneho, ale nereálneho kupujúceho. Ignorovanie spätnej väzby. Ak máte málo záujemcov, pretože cena v porovnaní s inými zrovnateľnými nehnuteľnosťami je vysoká, neignorujte to. Trh vám dáva varovný signál v podstate, takže treba to brať do úvahy. Za ďalšie, skryté náklady. Čím dlhšie nehnuteľnosť držíte, tým viac platíte za daň z tej nehnuteľnosti, treba z bytovému podniku, energie, či náklady na údržbu, čo znižuje váš konečný zisk. Emocionálne rozhodnutie. Nehnuteľnosť je pre vás možno cenná kvôli spomienkam, ale pre kupujúceho je to len pocit. Držte sa viac faktov, nie pocitov. Ako predísť strate 10 a viac percent pri predaji vašej nehnuteľnosti? Stanovte cenu mierne pod najvyššou konkurenčnou ponukou. To pritiahne viac záujemcov a v konečnom efekte sa vyhnete tomu, že budete musieť dať budúcemu kupujúcemu zľavu, s ktorou by vás povedzme trebárs aj jeden kupujúci tlačil zbytočne k cene. Reakcia. Ak po 2 až 3 týždňoch nie je prvý záujemca, prehodnoťte výšku ceny skôr, než nehnuteľnosť dostane nálepku predražená a kupujúci si všimnú, že ste nútení ísť z týždňa na týždeň cenou dole, pretože nemáte záujemcov, pretože takéhoto faktu sa budúci kupujúci veľmi ochotne chytia. Prezentácia je podľa mňa kľúčová. Investujte do kvalitnej prezentácie, aby ste maximalizovali záujem o vašu nehnuteľnosť. Správna cena je za mňa posledný detail ku konečnému úspechu. Zvážte skúseného profesionála. Ak aj napriek tomu, že ste sa rozhodli, že si to budete predávať sami, skúsený maklér vie cenu nielen správne odhadnúť, ale si ho aj obhájiť pred kupujúcimi. Pri nesprávnej štartovnej cene sa vystavujete riziku dlhšieho predaja, strate záujmu o vašu nehnuteľnosť a nakoniec finálnej sume pod hranicou správne zvolenej štartovnej ceny. Reálnu cenu podložím kvalitnou analýzou trhu alebo konzultáciou so skúseným odborníkom. Nedajte sa zmiasť prehnanými očakávaniami a radšej sledujte reakcie trhu a to za mňa vás ochráni pre často niekoľko tisícov alebo aj 10 000 stratov. Ďakujem za pozornosť, som rád, že som sa mohol podeliť s vami aj o tieto skúsenosti. Budem rád, keď ma budete sledovať, keď ma budete odoberať. V prípade záujmu budem rád, keď si zavoláme a stretneme sa u mňa v kancelárii. Kontakt na mňa je ako vždy 0917 951 447. Ďakujem za pozornosť.